Ahojte, som Zuzana. V dneskajšom podcaste U psej matere si predstavíme, čo je to horsemanship a povieme si o ňom trošku viac. Ahoj Evi, vítam ťa v obývačke U psej matere. Ahoj Zuzi. My sa poznáme cez moju dceru Sarah, ktorá si pozerala videá na Instagrame. Áno. A našla ťa tam pod názvom Cestou horsemanshipu. Áno. Ty si tam pracovala so svojou kobylou Tizianou. Tuším, to bolo video, ako ste sa spolu hrali. Áno. Keďže moja dcéra má koňa a je milovníčkou koní, tak ju to veľmi zaujalo, ako pracuje so svojimi koňmi. Tak na základe toho ťa aj vyhľadala a na základe toho ste si začali písať. Tak to sme sa mi zoznámili. Ale už len v tom názve je slovo horsemanship. Není to úplne také známe slovo, ani asi úplne všetci nerozumejú, čo to vlastne je. Vieš nám vysvetliť vôbec, čo to ten horsemanship je? Ja som si to tak jednoducho ľudsky vysvetlila, pretože to je tiež slovo, ktoré je anglické. Horse, man, sheep. Kôň, muž, vedenie. Hej. Čiže vlastne je to jednoduché. Niekto, kto bol veľmi vnímavý a šikovný, sledoval kone, ako sa v stáde správajú. Akú majú medzi sebou komunikáciu. Vedúca kobyla, hej, ako sa správa k niekomu, kto prichádza nový do stáda, k žriebetám a tak ďalej. Akým spôsobom komunikujú. Na základe toho on zistil, že veľmi zrozumiteľné pre koňa budú určité cvičenia a posunky, ktoré budú vychádzať z ich vlastnej komunikácie. Takže taká tá základná práca zo zeme je vlastne vychádza z komunikácie s koňmi. Tá sa potom rozvíjala neskôr na rôzne typológie koní, pretože koní máme rôzne typy. Niektoré techniky fungujú, niektoré nefungujú, takže sa to tam už potom rozvíjalo, tie ďalšie techniky tej práce zo zeme. Ale základ teda horsemanship znamená, že využívame ako keby ich vlastnú komunikáciu, ktorú sme si my ako keby tak ako máme anglický jazyk, nemecký, tak my sme si takto vlastne ten konský jazyk, aby som to povedala, zaužívali a vložili sme ho do výcviku vlastne koní. My vieme, že kone majú obrovskú silu, sú ťažké, 500-kilové zvieratá, vedia byť veľmi nebezpečné, keď sú není správne vedené a preto je nesmierne dôležité vlastne toho koňa vychovať tak, aby bol pre ľudí bezpečný. Aby ľuďom veril, aby bol bezpečný. Tak vlastne tie prvé základy, kde my s koňom komunikujeme, tak vlastne využijeme tieto pravidlá. Poviem príklad. Je vedúca kobyla, ktorá má právo sa prvá napiť v stáde. Príde tam nejaký nafúknutý malý valášek, ktorý sa tlačí k tej vode. Čo spraví kobyla? Najprv zašpulí uši a dá mu najavo: milostivý pane, ja som tu na vedúca, ty si drž odstup. Ale on nepočúva, pretože je veľký pánko a myslí si, že to zvládne. Tak ide ešte bližšie. Kobyla už trčí zuby, zúri zuby, to už je druhá výzva, ale on je stále drzý. Takže čo urobí kobyla? S veľkou papulou sa proti nemu rozbehne a nakope ho do zadku. Vykope ho z toho miesta. Takže kone sú veľmi k sebe prísne, ale dodržujú určité pravidlá. Keď chceme koňa niečo učiť, potrebujeme sa dostať do pozície, že sme ich lídrami. Nejakým spôsobom. Ale lídrami nás oni učia vtedy, keď budú nám dôverovať a my budeme vedieť s nimi komunikovať. Lebo keď im nebudeme vedieť podať lekciu, ty si kto, ty mi tu nebudeš vyprávať. Ale keď viem, ako mu to mám podať, a to je ten horsemanship, tak ma uzná za lídra a chce sa odo mňa učiť, alebo je ochotný sa odo mňa niečo učiť. Takže o tom vlastne je ten horsemanship, tá práca s koňmi na základe ich vlastnej komunikácie. Tak som si to vysvetlila ja. Prirodzená komunikácia s koňom, taká tá ich, ako keby ten ich, jak sa povie, reč kmeňa, hej? Otázočka, používa sa to vo všetkých jazdeckých štýloch, alebo len vo westerne? No, ja som si všimla, že už mnohí anglickí jazdci, napríklad keď si sa na toto pýtala, či to vlastne aj v iných športoch využívajú. Videla som mnohých anglických jazdcov si pripravovať kone vlastne týmto spôsobom. Ja si myslím, že je to pre akéhokoľvek koňa. Akéhokoľvek. Pre všetky kone, ktoré je potrebné pracovať s nimi zo zeme. Ale toto tiež musíš asi vedieť, že je takáto možnosť komunikovať s koňom a možno nie všetky športy to
uprednostňujú alebo berú to ako tú komunikáciu dôležitú, lebo veľakrát vidím, že sa síce trénuje, či v parkure, či na dostihoch, ale nerobia sa s nimi nejaké cviky alebo nejaké komunikačné cvičenia. Viac menej to vydávam pri tom westerne, ale nie priamo pri nejakých iných jazdeckých štýloch. Máš aj ty takú skúsenosť? Áno, mám takú skúsenosť, ale ja som si všimla, lebo ja sledujem kanál YouTube stále, či tam niečo nové sa nepridá. Ja tam vidím veľa drezúrnych jazdcov zahraničí, ktorí robia týmto spôsobom pri práci s koňmi na prípravu na drezúru. Veľa. Poviem dôležitý dôvod, alebo dôvod pre tých, ktorí pracujú s koňmi. Prečo je to vlastne, si myslím, dôležité pre každého koňa? Lebo veľa koní vykonáva svoje výkony, a nemajú na to dôvod. Reason. Nemajú proste vzťah s tým trénerom. Nemajú proste vtedy, každý tréner musí mať vzťah so svojím zverencom a zverenec vzťah k trénerovi. Vtedy ten tréner vie vyťahnuť toho zverenca do obrovského výkonu. Vie ho motivovať, vie ho proste tlačiť, prekračovať svoje hranice. To isté takisto fungujú aj kone. Oni potrebujú mať vzťah k trénerovi, nejaký. Že si rozumejú. Áno. A potrebuje ho nejakým spôsobom, nie že milovať, nejakým spôsobom rešpektovať, ale nebude rešpektovať niekoho, komu nedôveruje, nemá k nemu žiaden vzťah. Hej? Komu si vytvorí vzťah ku človeku behom sekundy. Tí skúsené kone behom sekundy. Vy prídete, jak stojíte, jak k nemu, on si hneď k vám spraví vzťah. Oni sú veľmi šikovné, však my ľudia. Naozaj, tie mladé kone sú ešte také neskúsené, oni ešte také ešte nevedia. Vedia nás skôr prečítať. Vedia nás skôr prečítať, presne. Čiže ja by som to odporúčala pre každého koňa. On je potom uvoľnenejší, lepšie vníma, lepšie sa na ten výkon sústreďuje. A radšej o mnoho ochotnejšie ten výkon podáva. Aspoň tak som si všimla tie kone. A nie je to skôr tak, že v tom športe, ako sú napríklad dostihy, parkour, nie je na to čas? Že sa viac tak sústredia na to, aby bolo toto dobre spravené, odbehnuté za taký čas, že sa až tak nevenuje tej psychickej príprave alebo tej komunikácii, že proste aj v tom dostihu viac menej nemá stáleho jazdca. Vždycky je to nejaký jockey, ktorý je... Áno, tak dostihy tam je základ, ako keby ten kôň mal takú tú inšpiráciu a mal ten silný drive, ten ride. Hej, čiže on nemá čas premýšľať, on beží. On beží o dušu, aby bol prvý. Hej, oni majú takisto tie kone, podľa mňa, srdce na šampióna, že majú radi, že vyhrávajú. Sú kone, ktoré jednoducho nepredbehnú vedúceho koňa ani na dostihu a môžu robiť, čo chcú. Mm-hmm. Hej, tí jazdci proste, niekedy ten koň jednoducho toho jedného koňa nepredbehne, lebo je to v stáde dominantný. Takže ona mu tam počas dostihov ukazuje, že ho považno presbehnú. A on sa doťahuje len do polky tela. Mm-hmm. Proste, ale ten nos má, veľakrát sa toto stalo, ale tam sa dá možno by sa dalo trošku pomôcť to, že by ten kôň mal trošku možno iné pravidla. Neviem, nerobím dostihy, nepripravujem kone na dostihy, neviem, čo je tam dôležité, len viem, že jednoducho či práve tento horsemanship a tá práca ako komunikácia s tým koňom by pre tie kone možno nebola ako lepšia ako iba ten samotný tréning. Lebo viem, že v takýchto športoch sa málo rozpráva o horsemanship a väčšinou sa to vždy skloňuje s westernom. Áno, pretože u westernu je ten vzťah s koňom viacej definovaný a dôležitý, lebo priznám sa, že keby mi niekto dal anglicky prijazdeného koňa, ktorý nemá skúsenosti a povedal mi, no choď jazdiť na voľných oťažách. Ja by som mala obavu. Mm-hmm. Mala by som obavu, nedôverovala by som tomu koňovi. Ale keď si mi dá požiča koňa westerňák a ja si na ňo sadnem, aj keď som v živote na ňom nesedela, tak viem, že mu môžem veriť, alebo nemôžem mu veriť, že má skúsenosti na to, aby som s ním šla, alebo nemá. Mm-hmm. Ale každý kôň sa obsadá, každý kôň nese svoje sedlo na začiatku svojej kariéry a tá príprava, kým to sedlo má a kým toho jazdca nosí, tam je tá práca zo zeme, ten horsemanship, veľmi dôležitý, lebo tam mu vysvetľujeme prečo vlastne, čo bude jeho úloha do budúcnosti. Však predsa aj ten kôň, on nevie, že on sa narodil, že teraz bude robiť dostihy, on to nevie. Až prípravou a vlastne tým následným, až keď to sedlo má a nosí toho jazdca, už začína chápať jeho filozofiu, ale on nechápe, prečo má sedlo. Ale na tej práci zo zeme veľakrát tie kone tak príjmu to sedlo, že aha, toto bude moja úloha, že ja mám sedlo, budem mať jazdca a budem robiť nejaký šport asi. Oni nerozmýšľajú ako my ľudia, ale určite tá práca zo zeme mu dá v hlave takú lepšiu skladačku v tom, prečo to sedlo vlastne dostal na ten chrbát.
teraz spomínaš práca zo zeme. Pre človeka, ktorý horsemanship nevie, čo to je, nerobil to nikdy, čo to je práca zo zeme. No, horsemanship práve tým, že máme v podstate tú komunikáciu založenú na tom, ako sa kone medzi sebou rozprávajú, tak sa snažíme ten jazyk použiť na to, že keď mám mladého koňa, ktorý má nejakú ťažkosť, koňa, s ktorým pracujem, potrebujem si opohybovať, niečo si s ním vyriešiť, vydiskutovať, tak pracujem s ním zo zeme. Začnem s ním pracovať zo zeme. Už nejak, či je to dôvod, že ho pripravujem na obsadnutie, to znamená, bude to koni, ktorý bude jazdiť raz, alebo sa treba vrátiť do nejakých základov, lebo tam bolo niečo vynechané, nejaká informácia. Tak vlastne pracujem zo zeme s ním a pracujem jednoduchý princíp. Kto pohne koho nohami, ten vyhráva. Je to taká hra. Zo zeme znamená človek na zemi, kôň na zemi. Žiadne také, že jazdec. Tak. Tak, aby sme pochopili, čo je to tá práca zo zeme. Takže všetky nohy na zemi. Všetky nohy na zemi. Dobre, OK. A čo teda čo začína v tej práci zo zeme? Kúpiš si mladého koníka, ktorý možno nikdy nenosil sedlo, len sa niekde pásol a ideš s ním komunikovať teda pomocou horsemanshipu. Tak keď mám koníka, ktorý ho nepoznám, tak mu musím nejako povedať, kto som ja, čo som ja. A čo vlastne budeme spolu robiť, lebo ja som si všimla, že aj samozrejme, že kone sú takisto živé bytosti a teraz prídem nejakému koňovi, ktorý ma v živote nevidel. Hej, a teraz ja by som tam začala na ňom robiť hogo-fogo, tak bude na mňa pozerať, že akože čo od neho chcem. Znamená, keď je to mladý koník, tak v prvom rade postupne tým cvičením a tými jednotlivými komunikačnými hodinami mu vysvetľujem, kto som, ale v prvom kontakte on potrebuje vedieť, kto je jeho učiteľ, kde je moja pozícia a kde je jeho pozícia. Toto je veľmi dôležité, lebo u koní, keď oni prídu medzi stádo, znovu sa k tomu vraciam, tak keď prídu nový kôň do nového stáda, tak stojí na kraji stáda a čaká, aká je jeho pozícia, musí si ju tam vydobiť. A to si nevydobuje zo dňa na deň, niekedy to trvá aj mesiac. Niekedy to trvá aj mesiac, niekedy za 3 dní je vybavený, že hneď vie, kde je jeho miesto, zaradí sa dostať. A toto isté sa deje, vlastne väčšinou sa na to používa kruhová ohrada, niečo malé, aby som toho koňa nenaháňala krížom krážom. Tá kruhová ohrada má približne 18 metrov priemer plus minus. A mám tam priestor, kde je kôň na zemi, ja som na zemi. A pracujeme vo voľnosti, bez vodítka, bez ničoho. On je tam sám, ja som tam sama a snažím sa s ním pracovať. Na základe nejakých tlakov a pôsobenia na ňo, to vlastne ja niečo od neho vyžadujem. To znamená, ja som tam prišla, ja mu niečo od neho chcem a ja sledujem, ako on so mnou komunikuje. Či prichádza ku mne, či odo mňa uteká, či sa ma bojí, či mi dôveru, či je zvedavý a na základe toho stanovím konverzáciu. Takže ho necháš najprv, nech ti ukáže, ako chce s tebou komunikovať a potom do toho začneš zasahovať. Áno. Alebo sa len tak rozbehne a ty z toho vieš asi, čo ti chce povedať. Hej? No, ja najprv čakám na toho koňa, ho nikam neposielam, to som zistila, že nie je veľmi vhodné ho hneď poslať na kruh, ale pár sekúnd ho nehať tak stáť, čo spraví on. Či dojde, naťahne na mňa krk, že on je vlastne zvedavý typ, lebo aj si tak očakujem, aký je typ. Či je skôr taký, že sa úplne komfortne so mnou cíti a začne lietať po kruhovke, čo je najhoršia varianta pre mňa. Áno. A ešte horšia je taká, že je kôň agresívne a začne do mňa skákať. Aj taká sa stala. Takže to sú také dve, čiže si ho nechám čeknúť, že aký je. Čo to je za typ koňa? Že aký je. A podľa toho tom zvolím postup. Takže vlastne necháš mu také jeho predstavenie, že predstav sa, kto si a ja ti potom poviem, kto som ja a čo od teba chcem. Hej? Áno. Povedal si, že jazdíš v nejakom kruhu. Takzvaná kruhovka, hej. Tiež sa to nepoužíva vo všetkých športoch, ale nemá to každá stáňa kruhovku. Áno. A si zvedavá, že prečo je to kruhovka? Áno, prečo je to kruhovka? Prečo má behať kruh? Prečo nemôže behať obdĺžníkov v štvorci? Hej, tak v štvorci sa horšie pracuje. V štvorci som pracovala. Teraz poviem, že vlastne môže niekto pracovať vo štvorci, ale vo štvorci kone zastavujú v rohoch. Takže nič iné nerobíme, len tlačíme toho koňa z toho rohu preč. Vytvára si tam taký domček, hej? Áno, vytvára sa domček. On sa schová do toho rohu a teraz vy ho musíte odtiaľ nejakým spôsobom dostať. Zbytočne tam tlak, zbytočne. Kone prirodzene v prírode, keď spolu svoju konverzujú a niečo si chcú povedať, tak obehne pol kruh alebo kruh. Čiže relatívne ten kruh je pre nich taká prirodzená komunita. Beží okolo niekoho a pozoruje jeho proste reakcie, hej, že čo? Väčšinou sú to také polkruhy alebo kruhy. Takže kopíruješ to prírodzené. Áno, to je vlastne odkopírovaný ten priestor. A zase je v kruhu aj kvôli tomu, že ja keď chcem skomunikovať s koňom a on so mnou nebude chcieť komunikovať,
tak a nemám tú kruhovku, tak on odletí tam 300 metrov a ja môžem s takýmto vyplazeným jazykom za ním leteť. Kone vedia, že sa pri nich vieš unaviť pri tréningu. Treba veľmi efektívne pracovať, lebo on keď zbadá, že ťa uštval, on to začne využívať. To znamená, tá kruhovka je aj trošku postavená tak, aby ten tréner vedel efektívne pracovať so svojím telom a s tým koňom, aby sa neunavil a nebol tam veľmi zadýchaný, lebo sú situácie, kedy toho koňa naozaj treba potlačiť a trošku vynaložiť tú energiu a zadýchame sa, ten kôň to vie. Aký je potom rozdiel, keď tréneri na lonžke púšťajú koňa? Tiež je to v kruhu. Prečo sa toto nevyužíva napríklad v horsemanshipe? Že len na lonžke, prečo sa používa aj tá kruhovka? Len kvôli tej bezpečnosti? Alebo v prvom počiatku, keď má mladého koňa, ktorý sa nevie lonžovať, tak je úplne bezpredmetné ho zobrať na lonžku a hneď ho začať tlačiť po kruhu. On nevie, čo má robiť. On proste dostane z toho paniku, povlačí vás tam niekde po poli. Už som zažila také, hej, keď som bola mladá, nevedela som, ako sa lonžujú kone, že vlastne koň si zmyslel, že už jeden kruh obehol a potom ma vytiahol a ťahal ma po zemi. Zabudla som pustiť ložku, lebo som nechcela pustiť koňa. Tak vlastne preto sa to začína vlastne aj v tej kruhovke, že nemám priamy kontakt s tým koňom, nemám tú lonžu, ktorá môže jeho vyrušovať a obmedzovať. A ja sa potrebujem držať takisto v bezpečí, keď pracujem s koňom, ktorého nepoznám. Keby som mala lonžu, tak ten kôň, ja ho nemôžem tak bezpečne odohnať od seba, keď sa na mňa valí, čo sa mi stalo, a potrebovala som ho od seba odohnať a ochrániť svoj priestor osobný, tam už treba naozaj dať veľa energie, a mala by som ho na lonžke, tak ja som v nevýhode. Ja som v nevýhode, ale keď som ho nemala na lonžke, tak som mala aj trošku priestor na to, že aj ja sa môžem vyjadriť a ustúpiť si z toho priestoru, aby mi neublížil. Otázka. Môže to robiť aj začiatočník? Napríklad ja sa teraz vyberem, idem do kruhovky a budem svojho koňa učiť so mnou komunikovať. Pôjde nám to? Alebo ma prevalcuje a vylezem von? Keď koň vie pracovať v kruhovke, tak ako moje klientky sa takisto prídu učiť pracovať v kliente, aj vlastne Sarka tak prišla. Moje kone vedia pracovať v kruhovke, tak vlastne začiatočník nemá problém. Ten koník vlastne pomôže. Ale pokiaľ by tam bol kôň, ktorý nemá vôbec žiadne skúsenosti, toto neodporúčam. Použiť tlak vtedy, keď je to nevhodné, môže ublížiť následnému tréningu, lebo kôň vyhodnotí a uloží si zlé informáciu a potom ďalšie hodiny ju má v sebe a treba to potom čistiť, to nie je potrebné, lebo pri tej práci v kruhovke, kde my učíme koňa pracovať s tlakom, lebo my na ňo tam nejakým spôsobom tlačíme, je potrebné vyvinúť ten tlak v správnom načasovaní, v správnu chvíľu a na správne miesto. Niekoľkokrát som videla, že niekto naháňal koňa zbytočne, že ten kôň vlastne nechápal tomuto, dostal sa do amoku a kôň v strese vyletel z tej kruhovky. Sa vyšplhal cez tú vysokú ohradu a vyslovene sa vyškrabal od strachu z tej kruhovky a o tom práca v kruhovke určite nie je, že by sme postavili koňa do takejto situácie. Potrebujeme a veľakrát nevedomosť spôsobí koňový strach. To som si všimla takisto, takže neodporúčam to neskúseným zákazníkom, majiteľom koní, ktorí nemajú s tým skúsenosti, aby to nech sa to naučia u nejakých skúsených trénerov a potom to môžu praktizovať na svojich koňoch. Takže učený majiteľ, učený kôň. Hej. Treba sa najprv naučiť ako majiteľ, čo sa v tom kruhu robí a nie skúšať, že my máme indiánske korene, možno to pôjde. Áno. Hej, že naučíme sa spolu. Áno, lebo pokiaľ chcem koňa lonžovať na voľno, to je lonžovanie, že ho len tlačím po už skúseného, tak to môže aj začiatočné, lebo na lonžke, keď tlačíte koňa, tak on vám pôjde po tom kruhu, lenže pre ňoho je to len o pohybovanie, není to konverzácia. To dokáže, to som si všimla, že veľa ľudí to robí, nechápu tú kruhovku, že tá kruhovka je vyslovene o tom, že môžeme si trošku aj iné veci tam povysvetľovať, hlavne problém s rešpektom a s tou dôverou. Hej, že ja mám kone už veľa rokov a tiež sa mi stane, že mimina má týždeň nejakú divnú hlavu a potrebujem si s ňou niečo vydiskutovať. Tak čo urobím? Zoberiem si ju do kruhovky vo voľnosti a poviem, tak povedz, kde máš problém. No povedz, kde máš problém. Ona ti ukáže, kde má problém. A ja tam sa s ňou snažím sa ju tlačiť tak, ako je naučená, rozprávame sa, obracam ho, otáčam ho, pohybujem jej nohami, pozerám, že ako reaguje na to. A to väčšinou ten problém vzniká v tom, že stráca rešpekt. Hej? Lebo s koňom, keď sa nepracuje stále, tak oni si upracujú dominanciu, hierarchiu zase inak. Takže strátila som rešpekt, musím si znovu
tú kocku jednu tam doplniť, takže pôjdeme pekne si to vydiskutovať do kruhovky, potom už je spokojná, už vie, kde je miesto a makáme ďalej. Takže tak. Super. A v tom horsemanship sme si povedali, že treba kruhovku teda, že je to lepšie na tú komunikáciu. Áno. Čo ešte potrebujeme k tomu, aby sme mohli teda začať prirodzene komunikovať s koňom? Takže čo ešte všetko k tomu? Áno. Tak tá prvá fáza je teda tá kruhovka. V druhej fáze učíme koňa pracovať na vodítku, takže je veľmi dobré mať ohlávku, ktorá je na to určená, taká povrazová. A k tomu je aj také vodítko, to nie je obyčajné vodítko, je to vodítko, ktoré je ťažké, s ťažkou kobou, s ťažkým uzlom, na konci sú dve kožičky, ktoré používame trošku na zvýšenie tlaku, keď je potrebné. Väčšinou sú tie vodítka 4,5 a 7 metrové. Čím väčšia vzdialenosť, tým je kôň lepšie trénovaný. To znamená, keď mi funguje na dlhej lonži 7 metrové, tak a na tie jemné tlaky, obraty a všetko, to viem, že už je na vyššej tréningovej úrovni. Keď je na nižšej tréningovej úrovni, tak pracujeme na kratšom vodítku. A tam sa učí pracovať, ako má pracovať na lonži, ako sa má tej lonži otočiť, urobiť obrat, ustúpiť zadkom, ustúpiť predkom, po prípade bočný chod nejaký, aby dal. A to všetko sú cvičenia, ktoré mne, tým, že hýbem jeho nohami, a čím náročnejšie hýbem jeho nohami, tým môj leadership je pevnejší. Je tým stabilnejší. Tak ja chápem, určite všetci tí, ktorí toto robia, rozumeli teraz reč tvojho kmeňa. Skús nám povedať, že hovoríš, ustupuje predkami, ustupuje zadkami. No ja ako amatár ustupuje predkami, zadkami. Mne sa to môže zdať, že to úplne skvelo vieme. Veľmi dobrá otázka, lebo tiež som si tak povedala, keď som začala ten horsemanship robiť, že dobré, a jak mu mám hýbať nohami? Mám ho naháňať po kruhovke? Nie. V podstate kôň má 5 častí tela. A dokonca by som povedala v úvodzovkách 10 častí tela. A ideme práva, ľava strana. Áno. A každá tá práva, ľava strana má 5 častí tela. Aha. Hej. Máme hlavu, krk, ramená, brucho a zadok. Hlava, krk, ramená, brucho a zadok. 5 častí pravých a 5 častí ľavých. Práva strana koňa väčšinou jazdí inak. Áno. A reaguje na tlaky trošku inak, lebo tak to je. A tá druhá strana tiež trošku inak. Čiže máš 2 kone v jednom? Vlastne máš 2 kone v jednom. A teraz vlastne, a to sa krásne ukazuje, že niektorý kone je právák, niektorý je ľavák, niektorý je tuhý na strednú stranu, druhý je tuhý na druhú stranu, a to sa tak aj inak potom pracuje. Hej, že práva, ľavá strana jedna je silnejšia. A je to sranda, nie? Že je to vývojom? Alebo čím? Že v hlave sa niečo, že ty budeš pravák, ty budeš ľavák? Mozog, nie? Mozog nám to určuje, čo budeme. Tak, aj im to asi tak nejako. A kým prídeš na to, ktorý je, či je pravák, ľavák, tak podľa toho potom ten tréning asi musíš. Áno, pretože tá strana, ktorá je slabšia, tu treba viac trošku trénovať. Aha. Tak ako my, hej, ja sa nikdy nenaučím poriadne písať ľavou rukou, ale keď to budem trénovať, tak čitateľné to nejak bude. Tak to isté aj konie, že vedia sa k tomu vycibriť, že tá druhá strana bude dobrá, len ju treba viac trénovať. Možno, že aj nejaké iné prídavné cvičenia tam treba porobiť, aby sa posilnila tá strana, aby lepšie bola koordinovaná a tak ďalej. A tá druhá strana väčšinou býva taká šikovnejšia. A takisto som si všimla, že jedna strana koňa je úniková. Áno. Keď cíti nebezpečenstvo do tej strany, stále väčšinou do tej istej strany uteká. Že na stranu je silnejší, tak do tej uteká? By som povedala, že tak. A ono to, že vraj závisí aj od srdca. Som počula od niektorých koničkárov, že na ktorej strane aké je srdce, tak vlastne do tej strany. A druhá strana je skôr taká obranná. Hej? Že keď je v nebezpečenstve a nevie, kde má utieť, že je zatlačený do kúta, tak tou stranou začne útočiť. Aha. Hej, že vlastne aj toto som si všimla, že vlastne, príklad poviem, idem s koňom a na zem je hodená hadica. Áno. A teraz idem s koňom tak, že vidí tú hadicu v pravom oku a normálne prejde, aké by sa nič nedialo, aké by tam nebolo nič, prejde. Lenže ja sa tam s ním pohrám a vrácam sa naspäť a vidí tú hadicu v ľavom oku. Zrazu úplná katastrofa. Nemôžeme prejsť, lebo to tam nejaký nebezpečný objekt leží. A ja hovorím, však sme tam išli, ale to videla v inom oku. Tam v tom inokom sa to dalo inak. No. Výborne, takže jedného koňa trénujeme na 2-krát. Na pravú stranu, aj ľavú stranu, keď to správne chápem. To znamená, že keď vlastne je citlivá na to jedno oko viac, tak potrebujeme robiť cvičenia z necitlivenia. Tam máme 2 základné cvičenia ešte v tom horsemanšipe. Citlivovanie koňa na pomôcky, na ktoré je tupejší, alebo mu tak až nejdu veci, tak tam ho citlivujeme. A zase na partie, alebo teda na prejavy, ktoré sú príliš citlivé, tie znecitlivujeme a dostávame koňa do takej ako keby
primeranej rovnováhe. Dobre, a teraz mi povedz, či toto znecitlivovanie, čo teraz, ako si to A teraz je tu takýto prípad, hej, že ona reagovala na to ľavé oko, že tá hadica je totálna katastrofa, vyskúšam si ešte nejaké iné objekty, zistím, že naozaj z toho ľavého oka veci vidí inak, tak treba znecitliveť vnímavosť toho oka nejakými cvičeniami. To znamená, chcem od nej, aby vlastne bola natoľko už unavená z toho, že jej tam budem všelijaké mávať. A robíme to tak, že mávam zastavami, mávam rukami je pri oku, z iných uhlov, tam na ňu vyskakujeme. To je taká hra. Aha. Ona sa tak už potom unudí z toho, že ju znecitlivujem, že skáčem z jedného rohu do druhého, mávam tam rukami jej do toho oka, tak ona povie, no tak dobre, tak ako už sa mi nechce, už to nechaj tak. A už je znecitlivená, hej, to príde do takej fázy, že už to proste nebude. A koľko to vydrží, to znecitlivenie na celý život, alebo to treba cvičiť stále? Priebežne to treba cvičiť, že zacítim, že už zase v lese zbadala nejaký konár, hej, a nejak inak už na ňo reagovať, tak viem, že tie cvičenia sa musím k ním vrátiť a trošku ich znovu porobiť. Toto je tá komunikácia, že to proste nemá nejakú trvácnosť, že to treba stále si vykomunikovávať. Áno. Vždycky sa to hovorí u ľudí, že komunikácia na prvom mieste, ale vidím, že u koní to je rovnako dôležité. Možno aj viac, lebo je to bezpečnejšie asi potom z toho sedla. Je to veľmi, veľmi, veľmi nápomocné, by som povedala, pri práci so sedlom. Mne sa to osvedčilo, že keď ja si takto stabilizujem nejaký stav a charakter toho koňa, viem, čo od neho môžem čakať, keď si na ňo sadnem prvýkrát. Lebo ja už teda nerada padám z koňa a ja zo zeme si pripravím koňa tak, že cítim sa tak, že asi ma ten koň už pozýva do sedla sám. Že už poď, už prosím ťa, prestan s tým, už som pripravený. On už to tak nejak vycíti a už tak kúká na mňa. Komunikuje, že unavený asi. Áno, už tak na mňa pozerá, že no až prosím ťa, už si sadni, že už som pripravený. Už sa nechcem baviť. Už sa nechcem baviť zo zeme, už chcem ísť ďalej, lebo mladé kone, to je výborné na nich, preto milujem prácu s mladými koňmi, oni neradi stagnujú. Aha. Oni radi napredujú, oni neradi robia stále to isté. A preto je veľmi dôležité, keď začnete robiť s mladým koňom, na to si sa pýtala, a on toto už vie, netreba v tom stagnovať, treba ísť ďalej, lebo on keď sa začne nudiť, tak niečo vymyslí. Že on sám chce, aby sa učil viac a viac, že nechce, že pustím a ja idem behať, ale chce sa učiť, hej? Ale sú teraz mimoriadne napríklad talentované kone, ktoré normálne, že už by chceli ísť, povedzme, v tom westerne, v tom reiningu už do stopov, už by chceli spínovať. Už by neviem čo, že proste sú tak talentované, že tak rýchlo napredujú, že niekedy ich musia tréneri trošku ako keby haltovať, aby tak nenapredovali, hej? Z nejakého dôvodu, hej, lebo sú není ešte svaly vybudované, lebo hlava funguje, koordinácia funguje, ale možno svaly sú tam nie z nejakého dôvodu, podržia to ešte chvíľu, ale treba to citlivo vnímať, to je jak športovec. To vám vymyslí aj čerta, hej, tí mladí kone. To je ale super. Ty keď s ním komunikuješ, tak vieš, na čo už je pripravený. Alebo stále čakáš aj na tú fyzickú stránku toho koňa? Ja čakám celkovo pocit, ktorý mi dáš. Bo teraz sa bavíme o horsemanship a o komunikácii, ale si hovorila, že mladé kone radi napredujú. Dobre, tak tie staršie možno sú radšej, keď si môžu niekde odfúknuť. Áno. Ale ten šport sa robí aj v mladom, aj v staršom, že ty čakáš aj na asi ten fyzický stav toho koňa, že teraz už je nasvalený, dorastené, všetky kosti, kĺby, všetko a až potom môže ísť ďalej, nie? A potom, no len treba, to je taká jemná premisa, že ten kôň mentálne je nachystaný a teší sa na to, lebo však mladý kôň, ale vieme, že není ešte presne, jak si ty povedal, westernové kône sa obsadajú mladšie. Hej, od dvojročky. Hej, to je ešte vlastne nedovyvíjaný kôň v podstate. Áno, hovorí sa, že sa dovinú okolo 3 rokov, ale zase to už je niekedy príliš neskoro. To je neskoro, na to, aby začal napredovať. Preto aj ten westernový tréning je trošku inak postavený ako tým postupom a treba tam veľmi citlivo vnímať, že jazdec, ktorý vie cítiť koňa, vie precítiť, že robí to s ľahkosťou a nerobí mu to problém. Mm-hmm. Potom vie vycítiť, že áno, vie to urobiť, ale nerobí to preto, lebo ešte nemá dostatok silné svaly. Dostatočne silné svaly, hlavne tie stopy tvrdé, hej, čo sú. Jasne. Tam musí tá svalová hmota sa dovyvíjať na ten zadok, pretože on vlastne po chvíli toho stopu, ja neviem koľko, vlastne tá zotrvačnosť tej síly toho 500-kilového koňa, keď on sadne na ten zadok v tej rýchlosti, že koľko tam on musí na tých spenkách držať. A na tých pätkách, hej, tej sily. Takže vlastne oni stopujú možno raz zo začiatku 2-krát, hej, za tréningovú hodinu a potom už keď sú silnejší, tak už potom idú, hej, podľa toho, jak to cítia, jak ten kôň je. Musí to cítiť, nedá sa jazdiť koňa bez pocitu, bez citu.
Ešte sa vráťme k tomu horsemanshipu, lebo už sme úplne od toho ubehli. Áno. Povedali sme si, že v kruhovke robíš tú prvú komunikáciu. Niečo vieš robiť na tej lonžke, kde síce ako vo voľnosti sa to moc neodporúča, aby nás neodniesol, ale je potom ešte nejaká tá komunikácia z horsemanu v sedle predsa, lebo to je asi ten ďalší nasleduje. Toto som sa dobre opýtala, pretože vlastne tá práca s koňom je abeceda. Je to vlastne výuka. Tak ako žiak chodí do základnej školy, od 1. do 8. ročníka a na každej tej triede sa niečo učí, tak vlastne aj príprava toho koňa má svoj proste začiatok a nejaký koniec a pokračovanie tej kariéry. To znamená, on začína niekde, povedzme u nás v tej kruhovke vo voľnosti, potom už vyšší level je práca na lonžky a na vodítku, kde už musí sa naučiť akceptovať vodítko, ohlávku, zabudla som spomenúť bičík, hej, to je vlastne predĺžená ruka. Nie je to taký klasický drezúrny bičík, je to taký iný bičík, ktorý sa používa ako predĺžená ruka. Potom prechádza do sedla, kde vlastne sa učí pomôckam, ako ustúpiť od holene, ako komunikovať, keď jazdec pôsobí holeňami, čo sa deje, keď jazdec pôsobí rukami, doprava, doľava, čo má robiť, keď jazdec pôsobí váhou, ako má fungovať, ako má reagovať. Teraz už keď tieto veci vie, tak sa to začína kombinovať a vlastne spájať sa to do určitých cvičení. A ak som povedala, že potrebujete rešpekt všetkých 5 častí koňa, práva a ľava, na to existujú špeciálne cvičenia, kde si precvičíme, ako rešpektuje jeho hlava, hej, daný, keď požiadavku na oťaž, na zubadlo, aby ho prijal, lebo zubadlo je komunikačný prostriedok, nie na to, aby som tam drancovala toho koňa, ale na to, že dobre, tak aby si ty vedel, že ja keď takto spravím s oťažou, potiahnem takto, ty zacítiš to zubadlo, tak ty musíš, koníček môj krásny, vedieť, čo máš spraviť. Hej, a keď zatiahnem len za jednu oťaž trošku, tak ty musíš vedieť, čo máš spraviť, keď len jedna oťaž sa ťaha trošku, ale keď ju potiahnem viacej a trošku sa posadím dozadu, takisto musíš vedieť, čo sa má diať. To je tá komunikácia, čo? To je z toho sedla, kde si povieme základy, nejakú dohodu, hej, máme spolu dohodu. Že keď ja budem toto robiť a budem to takto používať na tebe, tak ty z dola vieš, že toto máš pre mňa spraviť. A potom spolu vytvoríme niečo pekné. A už ideme na tej komunikácii, hej. A konec začnú o tom diskutovať s nami. Oni mávajú väčšinou diskusie. Veľké diskusie. Takže potom už komunikuješ zhora, hej? Že mu hovorí, že toto zhora bude znamenať pre teba to. Áno. Toto zhora bude znamenať pre teba to. A to musíš ale potom asi stále opakovať, lebo si hovorila, že to nejde, že raz to naučíš a je to už teda automatické. Musíš to stále treba to stále precvičiť. Tak ako ja, keď začnem, napríklad som sa naučila tancovať nejaký tanček. A som ho netancovala 10 rokov a po 10 rokoch som si to chcela zatancovať, zistila som, že neviem vôbec krokne sa hýbať. Mm-hmm. Ale ja som sa to naučila, ale už mi to potom nešlo tak pekne, ako som to vedela vtedy. A to je aj o koňu. Proste, keď on sa to naučí, ale necháte koňa oddychnúť rok, tak zase musí prejsť nejakú takú opakovačku, a posilňovačku a opakovačku, aby sa dostal tam, kde... Takže to viac menej ako keby spolu znova prejdete, ale už mu to ide rýchlejšie, lebo už vieš, čo od neho vlastne chceš. Dalo by sa to nazvať, že taký tanec s koňom, hej? Že učíš ho znova tancovať a diskutujete, takže ten horsemanship je asi veľmi nápomocný pre všetkých koničkarov, teda nie len pre westerniakov. Ja myslím z tohto dôvodu, lebo úvod vlastne bolo to, že si sa ma na to pýta, ja si myslím naozaj, že pre všetkých koničkarov, lebo bol prípad, že jeden koniek akceptoval vôbec jazdca. Jak začali klusať, hneď začal vykopávať a zhodil jazdca. To je taký príbeh, netýka sa to z môjho života, videla som ten príbeh. Len na to, aby som to tak ako keby utvrdila, že naozaj je to veľmi, veľmi nápomocné a hlavne bezpečné pre nás, lebo kôň môže byť veľmi nebezpečný. V tom, že vlastne keď nevie, čo má robiť, tak on môže sa postaviť na zadné tak, že sa prevráti, privalí vás a vy ste do konca života mrzák. Hej? To keď niekto nevie pracovať s koňom, tak môžu sa aj takéto veci stať. Nechcem strašiť, ale je to tak. Treba sa učiť pracovať s koňom. A teda vyhadzoval a teda žiaden jazdec ho nevedel usedieť. Ale nakoniec sa zistilo príčina, prečo to robí. Ano. Tá príčina sa zo zeme odstránila, alebo teda bola tam informácia čiastočného odstránenia, lebo to sa musí odstrániť zo sedla, keď tá chyba bola, ale musíme v základy sa vrátiť až k zemi. Naspäť k tej zemi. Bolo potrebné.
tak potom sa to podarilo odstať. Bolo to náročné, lebo ten koň už si vypestoval habit, ako správanie. Už to nebolo len, že to bol zvyk už, hej? Už bol zlozvyk taký, že ho bolo treba v mozgu odstrániť. On už to robil automaticky. Čiže bolo to tam treba ako preprogramovať mu v hlave, ale už potom to nerobil. Ale bolo potrebné vedieť pracovať s ním, hej, že nejaký dobrý jazdec, že nebol vhodný už tým pádom pre začiatočníkov. Super. Ďakujem, Evi, že si mi trošku objasnila slovo horsemanship, alebo teda ako ty pracuješ s koňmi na základe tohoto slovíčka. A som veľmi rada, že si našla čas na nás a že si nám prišla povedať aj o takejto prirodzenej komunikácii s koňmi. A odporúčali by sme všetkým, ktorí majú kone, aby sa trošku vzdelávali a dopriali im aj lepšiu komunikáciu alebo diskusiu, ako si ty povedala. Takže aby s tými koňmi diskutovali, aby to nebolo len ten príkaz, len to jazdenie a len ten šport, ale aby to bolo nejaké to tá priateľská väzba medzi koňom a človekom, čo som pochopila, že z toho horsemanship asi nejak tak smeruje do výsledku. Áno. Ďakujem veľmi pekne ešte raz. A ja ďakujem.